V dnešnom našom vysielaní navštívime základnú školu na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici v obyčajný deň pred koncom kalendárneho roka 2007. Pokiaľ ste nemali k tomu príležitosť, môžete si pozrieť priestory školy v takmer súčasnej podobe, ako aj to, ako vlastne prebieha vyučovací proces v 21. storočí. Do starej školy a novej školy s prístavbou chodilo na prelome 80. a 90. rokov viac ako 1000 žiakov. Boli z toho samozrejme priestorové problémy. Podarilo sa ich vyriešiť vybudovaním pavilónov na Kľakovskej ulici. A tieto pavilóny si priblížime počas vysielania dnešného záznamu. Charakterizuj stavbu a Bčko má výlených a premenných. Rozumieme? Dobre, piatok. Toto sa ešte nevšla. Mytka nenašla som. No, to by som bol. Tuto si vyberaj ďalšie dnešné, tak choose card. Nie. Čo máme teraz uhľadnú? Kohut je asi kič. Thank you.
Pavilóny základnej školy na Kľakovskej ulici sa začali stavať na konci 80. rokov ako detské jasle a materská škola. V tom istom čase Mestský národný výbor staval škôlku a jasle aj na ulici Andreja Sládkoviča, a to zo združených prostriedkov so Sandrikom Dolné Hámre a s podnikmi a organizáciami v meste. Túto stavbu sa napriek zložitým podmienkam podarilo dať do užívania v roku 1999. Nemenej problémové, najmä z dôvodu financovania, bolo budovanie školy v sídlisku zo štátnych prostriedkov. Projekt na prebudovanie stavby na základnú školu bol vypracovaný v roku 1994. V prvej etape bol postavený pavilón A, a v decembri 1997 sa 4 triedy 1. stupňa začali učiť v nových priestoroch. V budovaní školy sa pokračovalo v roku 1999. Pred začiatkom školského roka 2000-2001 bola stavba 13 triednej základnej školy s malou telocvičňou a s príslušným zázemím ukončená. A čo sa týka hlavnej budovy školy, postavenej v roku 1953, tak tá prešla zásadnou rekonštrukciou v roku 2010. Ale o tom niekedy na budúce. Máme ešte túto Myškonavskú.
Áno, správne, výborne. Ešte mám poslednú, Dominika. Kto pekne kolena má na kraj koberca, tak ten ide. Vynikajúco, výborne. No, teraz necháme, ešte nám zostal jeden obrázok. Jeden obrázok, Lavrika Červíková. Som zvedavá, čo správne dáš. Len sleduj, či dá dobre. No, dala dobre, pozrieme sa. Áno, povedzme tu, vyslovme to slovo. Je tam dlhá slabika, výborne. Orgána nevedeli predstaviť a rýchla oprava nebola možná. Ponúkol mu svoju báseň Tichá noc na zhudobnenie. Organista presenil nad slovami celú noc. Prvú na štúdiu nemohla písenú dva. Nebrnkal na gitare, aby mohnul orgénovou hudbou nezabudol Ježiška, ktorý sa práve narodil. Kostolom zniela pieseň, ktorú nikto nikdy... Sme si hovorili. A ten vlastne chcel urobiť
narodenie ľudu spolu s Jozefom, keďže žili v Betleheme, museli putovať niekoľko kilometrov, pretože nemali sa ináč ako dostať. A keď prišli na to miesto, tak vtedy prišli do hostinca a chceli sa nechávať. Vidíš, a toto môžeme čipovať. Aha, aj toto sme mali niekoľko kilometrov, OK? Dobre. A ty môžeš účtovať. To poďte mi dopredu, čo to viete. To musím odstrániť, týchto sem.